Je mi veľkým potešením predstaviť nám naše hokejové centrum, ktoré sa nachádza v Žiline, Hockey Skill Center. Naše centrum je na individuálny rozvoj, technické zručnosti, ale nezabúdame ani na mentálny rozvoj každého športovca. V našom centre samozrejme zameriavame aj na dlhodobý rozvoj silový a kondičný detí a mládeže, hlavne do 15 rokov. Váš grant využijeme na rozvoj nášho centra, aby sme posilnili naše aktuálne tréningové programy a pomohli našim športovcom ich ďalšom osobnom rozvoji.